Ja, konečne sme sa dostali k mega nudnej a otravnej časti. A to je veľká, co je dneska. A teraz si hovoríte, teraz sa dostávame k nudnej časti? Toto doteraz bolo akože zábavné? Well, kind of, lebo formuláre sú tak otravné, že môžu existovať služby ako WooFoo a zarábať ťažké peniaze. Kde WooFoo je služba, kde si môžete jednoducho vyklikať funkčné a pekné formuláre a umiestniť ich na stránku, pretože spraviť funkčné a pekné formuláre je pekná funkčná nuda. Ale nie, ale tak trochu áno, je to byť otravné, ale je to pohodička. Je to zároveň taká veľká téma, hlavne keď pripočítame novinky, čo pribudli v HTML5 do formulárov. Takže my si spravíme možno takú dietnú verziu formulárovania a lepšie sa do toho obujeme možno neskôr, možno v nejakej pokročilé HTML a CSS sérii alebo také niečo. Žmurk. Teraz žmurkam na vás. Ale to nevidíte, ale žmurkam. Je to veľmi zvodné. Dobre, formuláre slúžia samozrejme na dostávanie údajov od používateľa. Či už je to registrácia, alebo je to login, alebo je to posielanie komentára na Facebook. Používateľ zadá údaje, tie sa odošlo na server, kde sa spracujú. Alebo kde ich niekto ukradne a teraz vlastní vašu identitu. A používateľ dostane výsledok v ideálnom prípade. Čiže formulár obsahuje nejaké polia, kde user zadá, čo treba. Formulár potrebuje nejaký button. A formulár potrebuje adresu, na ktorú sa údaje odošlú a kde sa spracujú. Dobre, a my spravíme stránku a začneme pekne od nuly. Index HTML, aby sme si ukázali všetko, čo sme si ukázali. Takže vytvorím si súbor s názvom index HTML a ideme na to. Doctype. Najprv začnem výkričníkom. Doctype môžem písať veľkým, lebo to je celkom pekné. Doctype HTML. HTML. HTML obsahuje hlavičku a obsahuje telo. Napríklad character set. UTF-8, aby obsahoval všetky znaky, ktoré chceme obsahovať. Má nejaký title. Ja neviem, nauč sa HTML a CSS. Smeruje, linkuje na nejaký stylesheet. Ten zatiaľ nemáme, každopádne takto vyzerá základná štruktúra dokumentu. Spravím si CSS-ko. Najprv si vytvorím nový folder CSS, aby som to mal upratané, a doň nový file style.css a vynulujem si body margin 0. Nalinkujem CSS-ko. Jop. Takže margin 0 treba preto, aby som zresetoval margin, ktorý prehliadače dávajú samé od seba tomuto elementu. A toto je fajn, avšak zaužívané je používať tzv. CSS reset. Za účelom toho, aby všetky prehľadače začínali od nuly na tej istej štartovnej pozícii. Najpoužívanejší reset, dokonca keď si dám CSS reset do Google alebo Bing, je tento Eric Meyer CSS reset. Toto je normálne iba CSS-ko, ktoré si môžete schytiť, skopčiť, vložiť do stránky, buď na úvod toho vášho CSS-ka, alebo vytvoriť si vlastné nejaké. Toto je jeden spôsob, jeden tool, Eric Meyer CSS reset. Vidíme, že čo naozaj robí, je nuluje padinky, nuluje bordery, nastavuje jednotný font size, ničí bordery v tabulkách, jednoducho nastaví všetko na štartovnú pozíciu takú, aby všetci boli spokojní. Ďalší prístup je tzv. Normalize. Normalize CSS od Nikolasa Gallaghera. Je to znova CSS súbor. Avšak v tomto prípade, ak si ho dôkladne preskúmate, napríklad táto verzia je okomentovaná, takže môžete všetko si prečítať. Napríklad tu máme, že H1 má nejaký svoj font size, má nejaký svoj margin, mark element má nejaké backgroundy. Tento normalize nevynuluje všetky hodnoty. On namiesto toho nastaví nejaké tzv. Sensible defaults, čiže základné nastavenia, ktoré dávajú zmysel. Jeho pointa je, aby nastavil konzistentné hodnoty. Pointa oboch je v tom, že keď ho pridáme na stránku, už sa nemôže stať, že elementy budú mať naprieč rôznymi prehľadačmi rôzny margin. Ja používam normalize, je úplne na vás, ktorý z nich si vyberiete, takže ja si skopčím obsah tohoto súboru a vytvorím si nový súbor v mojom adresári CSS, nazvem si ho normalize CSS. Vložím kód, uložím do index.html, nalinkujem tento normalize pred moje style CSS, pretože ja chcem prepisovať prípadne tieto jeho hodnoty, ktoré on prednastavil, takže preto musí ísť nad naše CSS-ko. Používať normalize alebo používať reset je absolútny štandard v dnešnej dobe. No, rovnako si pridám fonty, to už sme si ukazovali, proste si skopčím jeden font,
Je to fond Lato z Google Web Fonts. Skopčím si jeho takú tenčku verziu a taktiež ho pridám nad tie moje štýly. To z toho dôvodu, že v mojom style.css chcem používať fonty, na ktoré toto linkuje. A môj style.css musí vedieť, že tie fonty existujú, takže ich musí mať priložené predtým v dokumente. Ďalšia dobrá vec v tom Normalize CSS je, že sú tam rôzne nastavenia, rôzne malé triky, aby veci vo formulároch boli krajšie zrovnané a tak ďalej. Každopádne je jedno, či používate Reset alebo Normalize, na čo si zvyknete, ono hocičo, čo zvyšuje konzistentnosť, rovnakosť medzi prehľadačmi je dobrá vec. Za starých čias sme polovicu času venovali kodeniu stránky a druhú polovicu snahe, aby sa zobrazovali. Približne rovnako, hlavne v Exploreroch. Teraz to už je lepšie, avšak stále budete naražať na malé drobnosti a malé rozdiely a všetko, čo vám pomôže ich vyhľadiť, je dobrá vec. Dobre, takže máme normálne na stránke, poďme pracovať. Predstavme si stránku, ktorá má 3 sekcie. A ja sľubujem, že sa dostaneme k formulárom, ale ja vás chcem aj... Sú to veci, ktoré vás chcem naučiť. Section, bude to prvý section, raz. Skopčím si ho dvakrát pod seba, pridám si druhý section, tretí section. Dva. Čo ide po dva? Tri. A v CSS-ku každému sectionu zatiaľ kontrolne nastavím height na 100 pixelov, aby sme videli niečo. A každému sectionu pridám iný background. Teraz, ako toto vyzerá? Raz, dva, tri, tri sectiony, ktoré sú na celú šírku stránky. A teraz predstavme si, že chcem, aby skutočná stránka bola iba niekde tu, niekde v strede každého toho sectionu, hej? Ale background chcem, aby bol natiahnutý na celú šírku. Na našej predošlej rybacej stránke sme spravili niečo nasledovné. Ja som si schytil celý body element a použil som ho ako taký obalovač všetkých elementov a nastavil som mu nejakú šírku. Fixná šírka a nastavil som mu margin auto, až klasický trik, aby sa jeho content vycentroval. V tomto prípade refreshujem stránku a je to problém. Toto nie je to, čo chcem dosiahnuť, pretože ja chcem background na celú stránku, iba aby obsah bol v strede. Jedna vec, ako to dosiahnuť, jeden spôsob je napríklad neaplikovať to na žiadny wrapper, neaplikovať to na žiadny body element, ale vytvoriť si napríklad nejaký class. V tomto prípade to bude class container. A teraz container vložím do každého môjho sectionu. A všetko, čo bude v kontajneroch, bude na stred. Ale section stále bude plynúť po celej šírke a tým pádom background bude nádherne po celej stránke. Chablemou. Bam. Dobre, poďme sa hrajkať trošku. Bory, nastavím si troška farbu textu. Tmavo šedú. Samotný fond bude... Jeho font style bude normál. 18 pixelov vysoký, 30 pixelov bude vysoký riadok. Bude to ten náš Lato, ktorý som si vložil z Google Web Fonts. A keby náhodou sa nenájde Lato, tak sans serif použijeme nejaký defaultný. A rovno si to webkitovo vyfont smoothujem, lebo to sa mi páči tak. OK. Poďme si vymazať raz, dva, tri. Moskau. A na našom prvom sekšene budeme mať nadpis. Formulár. A v tomto prípade tam nebude nič iné, takže tento, v tomto našom sekšne, takže ten kontajner môžem aplikovať rovno na H1 a ušetriť jeden div. Nie, že by sa nám tie divy míňali, nie, že by sme ich mali obmedzený počet, ale tak načo dávať zbytočné elementy, keď nemusíme, že? Dobre, chcem zrušiť túto fixnú výšku a namiesto toho dám sectionom nejaký padding z vrchu a zo spodu. A vycentrujem text. Ešte uložím náš index.html. Boom! Dobre, takže to bol taký absolútny úvod do formulárov a hlavne sme si vysvetlili CSS resety a normalize. Takže na budúce ideme formulárovať. Brrm!